My sisle si žijeme ako prasiatka v žite. Je nám hej. Pol roka od októbra do marca si chrápeme v brúľožku a prebudíme sa, až keď jarné slniečko poriadne pripeká. Dôkladne si pospíme aj tú druhú polovicu roka. Zalezieme hneď po súmraku a hlavu vystrčíme, až keď je slnko už hodne vysoko. Okrem naháňačiek s kamarátmi, jedinou našou zábavou je žrádlo. Veď darmo, aj ľudia sa k nám prirovnávajú, ak sa niekto z nich neustále napcháva dobrotami. Našou najsilnejšou zbraňou sú predné zuby. Trčia nám aj pri zatvorenej papuľke, ale každý deň si ich musíme obrusovať. Na čomkoľvek, čo je dosť tvrdé. Poviem vám, s takými hryzákmi, ako mám ja, sa ľahko poseká nie len mrkvička či trávička. Nehovorím o slnečnicových semenách. Tie nám každý deň prinášajú zvedaví ľudkovia. Ešte sa len rozbrieždi a už ich autá zasmradia poniže našej lúky. Chodia sa na nás pozerať ako na zázrak. Poviem vám pravdu, nemám ich rád. Najradšej by som niektorým zahryzol do prsta. Veď tiež sa nechodím pozerať, ako si oni žijú vo svojich brlohoch a čím sa krmia. Ale na druhej strane, musím sa priznať, celkom dobre mi padne, keď sa môžem pred nimi donekonečna predvádzať alebo sa schovávať. Pyšne sa povystierať, ukázať im, ako rýchlo dokážem otvárať a zatvárať ústa. Priam ma dojíma, ak zbadám, ako ich detičkám zažiaria očká, keď nás pozorujú, ako šantíme po lúke alebo preliezame z diery do diery. Naozaj, je nám hej. Skúste si aj vy nažívať ako sisle.